Jaloš. Serus. Nie tak zblízka to aj nebude vidno, Karolinka. Uj, Teraz sa budú byť, lebo malé... Ako sme ich mali na onom... Vieš? ahoj, pozri sa ako... Toto sú normálne, že čikolety. A toto je čo? Čo čumíš? Čo čumíš, no? Čo? Tam sú čikolety. Sú čikoletky. Dobre. Oha, pozri na to. Aj tu je voda. Táto je stará jak ja. Jarovi, pozri. Čo to je krásne, tento chameleón? Natoč. Skôr. Ale ide Kde? ropucha. Tu. To sa hýbe. Ojha. To je ropucha. Ale toto je krásne. Axele, on ja ho potrebovala vždycky vidieť. Axelo. Toto je krásne. Na teba otočený je. Toto je pekné. Hore, pôjde dole. Ahoj. No, vidíš to? Znova nám nežere. Bučku otvorí, bučku kokso. Pozri na tohto. Čo to je? Jašter hore a je tu sú dva. Pozor na páva. Lebo oni sú príjmavé, pozor. Daj si zoom. Aj len sú pávy. Tak koľko mi zoom? A tak, dobre.